Ukáž, čo hráš, Kubo. Katastrofa. Hello, vítajte pri našom dnešnom vlogu. Po veľmi dlhej dobe je to, že spoločný vlog aj s Kubom. Vyzerám takto, lebo si momentálne žehlím vlasy, pretože ich mám strašne masné a strapaté. Ale keďže ideme na festival a chcem si urobiť nejaký hairstyle aj akože s lakom na vlasy a tak sa mi neoplatí si ich umývať, lebo si ich budem musieť umyť tak či tak. Ideme iba na jeden deň, podotýkam, že nie som žiaden hnusák nehygienický, hej. Takže jediné, čo mi zostalo, je si teraz vyžahliť vlasy, aby vyzerali aspoň trochu k svetu. Kubo išiel kúpiť jedlo pre mačky, pretože tu budú cez víkend s Kubovou mamou. Takže sme im kúpili zásoby, aby nezostali ohľade. My sme s Kubom obaja trošku chorí, lebo sme sa teraz vrátili z dovolenky a na Slovensku zatiaľ leto nezapočalo, takže je tu dosť zlé počasie, čiže nás to chytilo obidvoch. Tak sa trošku obávam toho, ako ten festival dopadne pre nás, lebo predsa len je to vonku a spíme v aute. Mám inak úplne zničené vlasy, odkedy som takto ríšavá, to sa mi fakt zatočilo, no pozrite, oni boli úplne rovné, vyžehlené. A za tú chvíľku, čo boli hore v copiku, sa úplne zakrútili. Lebo proste tá pani kaderníčka, čo som u nej bola, to trošku prepískla a dokonca mi aj tuto vzadu proste chýbajú vlasy. Odpadli mi. No nej, takto som proste iba zostala, že OK, vlasy, super. Takže teraz takto trpím a už máme obrovské odrasty a všetko a už by som chcela proste hnedé alebo čierne vlasy a stále nemôžem, pretože keby si teraz nafarbím hlavu, tak už naozaj asi zostanem plešatá. No a teraz jediné, ako sa idem nachystať, keďže sa mi ešte neoplatí dávať si žiaden make-up, lebo toto som ešte asi nepovedala, ale festival je pri Prahe, čo je 4,5 hodiny autom odtiaľto. Neviem prečo, ale mám pocit, že mi strašne spuchli oči. Urobí ho. OK. Ty si niekam dávala kľúče od auta? Ne. Jasné. Oni boli celú dobu tu a on proste teraz nasratý odišiel odložiť tie, ktoré doniesol, lebo mi neveril, že som s nimi fakt nič nerobila. To je neuveriteľné. Máš moju peňaženku? Prečo by som mala mať tvoju peňaženku? Donaty. Čo náš nákup? Máme debrecinku, tieto šunka, vajce, sendviče, marakujový donát, čokoládové donaty. Donaty. A Paťku a Natáliu sme si zakúpili. Museli sme sa vrátiť, lebo sme si zabudli zbaliť jedlo. A zubnú pastu. A zubnú pastu. Tu máme 2 termosky s vývarom, keďže sme chorí. Tak sa to zíde a ešte sme si kúpili toto v Tesku. Som reálne zvedavý, ako zvládneme ten festival v takomto stave. Takže možno to bude aj také odporúčanie pre vás. Že to nikdy v živote nerobte, alebo že je to zvládnutelné, takže uvidíme. Áno, a zaobstarali sme si aj metovú rajecku. Jop. Veľké mezi... No dobré, tak toto nemyslím, že ani ono. Meziříčí. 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 Začína nám už pršať, jak sa blížime k Ústí nad Labem, takže dúfam a verím, že to nebude katastrofálne. Hezký prostředíčko. No, nejak sme si to vybavili, aby sme mohli spať v aute, lebo sme
No ne, že my by sme to popletli, ale mali to strašne chaotické na tej stránke a miesto proste toho tiketu s autom a so spaním sme si kúpili iba že camping bez parkovania, takže by sme museli sparkovať 4 km odtiaľto a ešte by sme ani nemohli spať v aute, takže nejak sme si to vybavili za pár kaček. No. A tam sú stage, kilometr jeden. Setup. No, už zatvárame náš domov a pomaly ideme. Práve sme opustili Popodínske močidlany a prvýkrát v živote som videl na šelke palacinky, to sú nejaké domáce, naozaj dobré. Bite? Je letný večer, obúvam si vansky, západ slnka, oranžové mraky a všetci moji psi sú vonku šťastní, život asi nebude až taký strašný. No. Tam sú naši kamaráti vpredu, priatelia. A my, ja, sa cítim jak totálne hovno, už sa najviac teším do sprchy. Teraz vám niečo ukážem, ale nezlaknite sa. Pozrite sa, aké mám tvrdé vlasy. To je extrém. Raz je to za chvíľu svetelný signál, že je tu Kaufland. Dúfam. Kaufland. No, už sme na chate, prežili sme to, zvládli sme to v pohode, sme osprchovaní, čistí, voňaví. A, no povedz, ako hodnotíš festival? Festival sám o sebe bol úplne super, akože to som si úplne užil. Jediná nevýhoda, mali tam taký systém, že Bolt, že sme si museli dobíjať kredity a v podstate sme 6 € minuli len tak na nič. Inak úplne super. Užili sme si to stage, že super boli, mali tam 4 rôzne. A ešte do minusov by som dal, že tá lokalita, kde to bolo to v Moste, čo je kúsok od Ústí nad Labem a naozaj, keď sme tam išli v noci na pumpu medzi tými uličkami, tak som sa necítil moc safe. Takže, ale inak super, festival som si užil. No a za mňa to bolo tiež super. Počuli sme vlastne všetkých interpretov, ktorých počúvame v aute, keď cestujeme, takže mega, bolo to oveľa ale intenzívnejšie, bolo to úplne že zážitkové. A Kuba mi kúpil takéto krásne Let It Roll tričko, lebo som nebola spokojná so svojím outfitom. Ale už som potom bola spokojná so svojím outfitom, takže super. A myslím si, že aj napriek tomu, že sme boli chorí, tak prespať v aute vôbec nebolo také zlé. Bolo to... Ja by som to ohodnotila, takže 8 z 10. Čo povieš? Ja by som kľudne aj 9. Akože mne bolo úplne pohodlne. Jediná nevýhoda je to, že sme sa nemohli ráno osprchovať. Takže to je všetko k festivalu. Dúfame, že ste si užili aspoň takto minimálne s nami ten festival cez video. A my teraz ideme za našimi kamarátmi naspäť na terasku. A možno vám sem prihodíme ešte nejaké zábery z toho. Ale inak je to všetko, tak sa s vami lúčime a vidíme sa zase o rok pri nejakom ďalšom vlogu. Už mi to nemôžu zobrať. OG veď ma poznáš.